ako Mambo našiel nový domov. Raz dávno v hustej džungli žil malý slon menom Mambo. Malý, ale silný Mambo bol vždy zvedavý a rád objavoval nové miesta. Jedného dňa sa rozhodol, že sa vydá na veľkú cestu, aby našiel nový domov. Dôvodom bolo, že jeho starý domov sa stal príliš preľudneným a chcel nájsť nové miesto, kde by mohol mať viac priestoru na hranie. Mambo sa vydal na cestu a po niekoľkých dňoch chôdze narazil na krásny pokojný les, ktorý bol plný zelených stromov a farebných listov. Bolo to miesto, o ktorom nikdy nepočul a rozhodol sa, že tu ostane a preskúma ho. Prvý deň v novom lese stretol Mambo lišiaka menom Lisko. Lisko bol veľmi priateľský a ochotne mu ukázal okolie. Tento les je naozaj krásny, povedal Mambo. Ale zdá sa mi, že tu nie je veľa zvierat. Lisko sa zasmial a povedal. Áno, to je pravda. Väčšina zvierat sa bojí prísť sem kvôli starému medveďovi Grizzlymu, ktorý žije hlboko v lese. Ale on je vlastne veľmi milý, keď ho spoznáš. Mambo sa rozhodol, že sa vydá za medveďom a zoznámi sa s ním. Po dlhom putovaní našiel Mambo medveďovú jaskyňu. Bol trochu nervózny, ale odvážne zaklopal na dvere jaskyne. Medveď Grizzly vyšiel von a zaujato sa pozrel na Mamba. Čo tu robíš, malý slon? Spýtal sa hlbokým hlasom. Mambo mu vysvetlil, že hľadá nový domov a chce sa s ním zoznámiť. Grizzly sa zasmial a povedal. Vítaj v našom lese, Mambo. Ak sa ti tu páči, môžeš tu ostať. Mám tu dosť miesta pre všetkých. Mambo bol šťastný z tohto prijatia a rozhodol sa, že si v lese postaví nový dom. S pomocou Liska a Grizzlyho začali stavať veľký, pevný dom z hrubých stromov a silných konárov. Mambo bol veľmi šikovný pri práci a za pár dní bol jeho nový dom hotový. Keď Mambo ukončil stavbu, usporiadal veľkú oslavu pre všetkých priateľov, ktorých spoznal v lese. Prišli aj iné zvieratá, ktoré sa predtým báli prísť do lesa kvôli Grizzlymu. Všetci si užívali dobré jedlo, hudbu a tanec. Mambo bol šťastný, že našiel nový domov a nových priateľov. Od tej doby žil Mambo v lese šťastne a spokojne. Naučil sa, že aj keď sa na prvý pohľad zdá, že miesto nie je vhodné na život, môže sa to zmeniť, keď spoznáte ľudí a zvieratá, ktorí tam žijú.